Takže dámy a páni, bratia a sestry, vítajte pri Hurgáde, alebo mohli by povedali v Hurgáde, v nejakom neviem čo bej, hotel, nejaký kemping, jak sa to volá, prosím ťa? Kempinský. Takže to je vlastne by sa tu malo kempovať a do toho lyžovať, nie? Tak som to pochopil. No, kemping a ski. Si pôjdeme ísť zalyžovať. Feel fit. To vyzerá lepšie ako kemp. To tu sa asi plné hradky. A nikto sa nekúpe, taký rezort a nikto sa nekúpe, chápeš? To je. My otvoríme letnú sezónu. To je. Ačiaľ to nevyzerá zle. Taká imitácia pláže pre detičky. Situácia je takáto. 11.05, ešte sme nič nejedli. Našli sme takú reštiku, že a la carte. Ale začínajú až o 12.00. V tomto momente o 11.00 tu nemožno nikde zohnať jesť. Raňajky sú do 11.00, tu práve skončili. My by sme radi niečo jedli, ale taká možnosť je až o 12.00. Čo samozrejme nie je až taký problém, ako hodinu už vydržíme, keď sme od 4.00 rána hore. Tak tá hodina to už sa nejako poddá, že Radko? No jasné, vydržíme. Stojí to za ten pohľad krásny. Na predchádzajúcom hoteli, z ktorého sme odchádzali, sme nemali raňajky, lebo bolo príliš skoro na raňajky. Na tomto hoteli, keď sme prišli, už nedostaneme raňajky, lebo je príliš neskoro na raňajky. Takže, babo rať. Ako z tejto situácie vyjsť? Kokosy budeme hľadať na palme. Tak tu to funguje tak, že ani úterak ti nedajú. Musíš si len povedať, kde chceš sať, ale či ho tam donesú. Kokosy. To je strašné. To hneď body pre Slovensko. Taká dovolenka cez zimu, to je úplne no. Že môžeme to jesť kde chceme, lebo toto je náš druhý domov. Dámy a páni, skúška bazéna. Skúška bazéna. Oj. Nie až taká úplne, že ako by som to povedal, jak by som to nazval? Taká dovolenková. Není to zrovna tá voda, kde by si nechal dieťa celý deň, že načla poď sa. Ale dobre. Uvidíme. Ošo. Holala. Tingi lingi tralala. Kamar ide zima tu je. Tá je studená, čo ti menguje. Ty si to dal? Nepovedal si im, že má len 7 stupňov. Koľko? Koľko? 7? Čo by som sa drkotal? 20. Vodička celkom good, no. Myslím si, že to bude horšie, ale... Preplávali sme tam a späť a ľudia normálne teplávame. Uteračiky nám tu takto krásne rozostrel. Vodičku nachystal. Je to pán. Tak áno, za tú cenu, to vám samozrejme prezradím, to by som vám nespravil, že nie, ale nie je to asi ani najdrahší hotel, na akom som kedy bol. A samozrejme dôvod je ten, že sme tu absolútne mimo sezónu, čo aj vidieť, hej, nikto tu nie je proste. Ale je tu dobre, je tu v pohode. Ono síce píše, že je 22, ale na slnku rado koľko je? Na slnku pocitovo. Na slnku? Ja by som povedal, že 25 alebo 28. No. Na slnku je veľmi teplo. Potrebovali by ste web stránku, ale odrádza vás množstvo nastavení a komplikácií? Konečne je tu Welcomeo. Vytvorte si web stránku rýchlo a jednoducho bez programátora a komplikovaných nastavení, nad ktorými by ste strávili hodiny. Web stránku na welcomeo.com si viete vytvoriť a upravovať iba pár klikmi, a to dokonca aj z mobilného telefónu. Trvá iba 5 minút, aby ste sa presvedčili, že mám naozaj pravdu. Vytvorte si svoju web stránku na welcomeo.com a testujte 7 dní zdarma. Už ste to mohli mať hotové a popíjať kávičku pri vašom novovytvorenom webe. Prišlo nám papanie! Mám zo všetkého najradšej. Toto je tvoj? Takže... Papanie by Hotel Kempinský. Donesenie až k lehátku. Dobrú chuť želáme. Dobrú chuť.
Ideme vyskúšať The Beach. Nemýlte si to, to druhé s tými krátkym I. Aj s bodyguardom. No ale s lehátkami to tu vyzerá celkom akože vybukované, že? Akože. Normálne až v nejakom raz, dva, tri, štyri, päť, šiestom rade sme našli. Radované. Prechod cez Červené more. No. Ti hovorí nejak niečo? Tak tých príbehov je mnoho. Rybky a rybky. Dámy a páni, test mora. Červeného. Prosím vás, vedeli ste o tom, že Červené more je vlastne modré? Vážne? Neuveriteľné. Pozrite sa na to, že vraj Červené more, áno? Prosím ťa, ukáž mi, kde je Červené. Však není Červené. Ale to sú odrby marketingové v tých katalógoch cestoviek, to neverte tomu, prosím vás. Poď, poď, poď. Teraz neviem, či bola teplejšia tá v bazéne, alebo nie. Yeah. Nie, tu je teplejšia ako bazén. Hej? Ale to sa bude zhoršovať. Rado hovorí, že tu je teplejšie ako bazén. To je jak Balaton, ty kokos, však to má nekonečné pličiny. Kúpiš si to tu za neviem koľko kil na noc. Hrozné. Hrozné, nechoďte sem to vôbec, to sa neoplatí. Dovolenka na Slovensku. Bešeňová, vyšla to isté, čo tu. Dámy a páni, premiéra v Červenom mori. Tram trda, je tata. A Radovan tiež už to vzdal a kúpe sa a kúpe a neuveriteľné zážitky a dobrodružstva. Vítajte na kanáli Ondrej Volker. Dajte odber, dajte like, dajte share, dajte komentár, smajlíka nejakého alebo kľudne, ak sa vám chce, povedzte o nás niekomu, o Radovanovi Uhlárovi, nájdete ho na YouTube, link v popise videa, alebo... A taktiež o Ondrejovi Volkerovi, link v popise videa. Kokoza, že tu nejaká plútva pláva, už sa zlakol, ty kokos. Čo to bolo? Neviem, že som mal na okuliároch asi švolné. Od tej pličiny, tam si chcem spraviť kurku. A čo hovoríš, Radované, na Červené more? Je úplne, že cítiš super. Cítiš sa, jak tí Izraeliti? Nie, ešte lepšie. Ešte lepšie ako oni. Pustil? Čo? Si pustil kameru? No. To dáme tak, jak beháme a potom taký slow-mo, vieš, jak... Dámy a páni, tá voda, Rado, akú má teplotu? Voda má asi myslím okolo nejakých 20. Teplá je, teplá. Normálne som vyšiel z tej vody a hovorím, nezima jak fučí, som sa dal naspäť do mora. Teplúčko. Odporúčam vám tu ísť v marci, je to tu ppčo. A ešte viac. A ešte kúsok. Dámy a páni, test jacuzzi. Rado, to nie je, že teplá, horúca. Ako by Češi povedali, hořká. Teraz si to jak Rasťo Koala povedal. Vieš, aký je rozdiel medzi hořkou a horkou? Nie. Horká je teplá, hořká je hořká. Aha, tak jo. Už nás háňajú po celom rezorte, lebo máme pripravenú izbu. Tak normálne volali k bazénu, na pláž, všade. Mistr, moje meno a že mám ísť na izbu, lebo že izba je ready. Máme špeciálnu izbu na štvrtom poschodí. Takže to bude... No Radko, tipuj. Dáme si tipy. Na štvrtom poschodí, hej? Ja si myslím, že to bude tam hore. Ten tam? Áno, to s tým oným, s tým dreveným altánkom. OK. Rado má takúto predstavu. Ja tipujem, že by to mohlo byť... Akože prajem si, aby to bolo hen tam, hej? Hento. A aby tam bolo ešte aj výrivka by tam mohla byť, alebo ešte také nejaká horúca vaňa s výhľadom na západ slnka nad... Či toto je východ? Which direction is the sunset? Sorry?
Which direction is the sunset? Direction? Sunset. The sun went close. Close? There? No. Here. There? Okay, yeah. Nice. Thank you. You're welcome, sir. S výhľadom na západ slnka, ktorý hen tam, takže... Jednoznačne henta terasa tam na... A to nie, to je tretie. No jednoznačne hento, štvrté tam hore, to musí byť, Radko. Ty kakas. Ja možno, že ešte keby hento, hento tam hore, pozri, čo je hento hore. Do tej kapolky, hej? Kupoli. No už nás boli druhýkrát naháňať k bazénu, že normálne prišiel, že naša izba je pripravená. Donesol nám kľúče od izby, položil nám ich na uterák. Toto, to si už niekedy zažil toto? Zatiaľ nie, preto sa teším na tú izbu. Že príde za tebou, že pane, vaša izba je pripravená. A tuto máte lístoček, aby ste nemuseli ísť jak niekde na recepciu a čakať tam vo fronte. A tu sa dá ísť na tých oných. To je Lazy River. Na tej ložke vieme tak poprejť, aj? No, na kulise. Sme takí akože neprehliadateľní, by som povedal. Že tí dvaja somráci, čo sa tu prišli ubytovať, zaniesť im to na izbu. Vieš tady, jasné. Dvaja zo Slovenska. Takáto cestička k nášmu, v našej izbičke. Chodbička. No, okej. Listen. Thank you. Okej. Du musst auf die Isbitsche. Nicht rauchen. Thank you so much. Thank you, sir. Have a lovely stay with us. Thank you. Ideme pozrieť výhľad. To ma zaujíma, samozrejme aj vás. Častokrát sa ma pýtate, že koľko dávam tomuto posličkou peňazí. Častokrát toľko, iba koľko mám. Lebo ešte nemám veľa cash. No. Takže takto. A momentálne som mu dal 200 egyptských peňažkov, čo je? 6 euro. 6 euro. V Amerike by ti to hodil na zem, že si zober. Ale dámy a páni, čo som ja objavil? No. Ideš prvý, ja si to potom zrobím. No. S takýmto výhľadom sa my dnes môžeme kúpať. Alebo sprchovať. Ako by povedali Taliani, not too bad, not too bad.